Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom podcaste pod kláštorom, pri ktorom aj dnes zdravím všetkých tých, ktorí nás sledujú cez náš YouTube kanál, prípadne počúvajú cez Spotify či iné podcastové platformy. A dnes sa budeme všetkým vďační za akýkoľvek komentár, like či inú formu spätnej väzby. A do dnešného štúdia nášho podcastu pod kláštorom prijala pozvanie táto sympatická dáma, síce nevysokého vzrastu, ale za to s obrovskými túžbami a svedectvami na adresu živého Boha, ktorého spoznala až ako dospelá žena. A okrem toho vyštudovaná manažérka, neskôr vydavateľka novín, až sa napokon dostala k rôznorodej službe pre Božie kráľovstvo. Nielen o týchto témach budeme v dnešnom podcaste rozprávať so Zuzkou Dohnalovou. Tak Zuzka, vítaj u nás. Tešíme, ahoj Pali. Tak vítaj u nás. A ako pre každého hostia mám na úvod pripravené také 3 otázky z kategórie prvý, prvá, prvé. A pripravil som si ich aj pre teba. A či si spomenieš na svoj prvý výtlačok ekonomických novín? No, prvý výtlačok sme vydali na konci 2. ročníka vysokej školy v auguste. Mali sme tedy s manželom 20 rokov. A čo prvý deň vo Imbachu? To sa nám narodila dcerka práve. Náš syn mal 1,5 roka a ja som sedela v prázdnom dome na koberci. V polovici marca začali padať nádherné veľké snehové vločky. To sa nedieje vždy v tomto ročnom období, ale pekne aj za to. A čo tvoja prvá modlitba, alebo prvý kontakt s modlitbou? Neviem presne, ktorá bola prvá, ale prvá, čo si pamätám, bola modlitba, aby mi Boh dal viacej lásky k mojim deťom, tesne pred mojim obrátením. A podarilo sa. Dobre, vedia, aj o tom budeme rozprávať a ja ti teda ďakujem za tieto odpovede na úvodné otázky. My ideme spolu do ďalších otázok, do ďalších tém, tak pozývam aj vás, milí diváci, milí poslucháči, poďte s nami. Vítajte naspäť v dnešnom podcaste pod kláštorom, ktorom máme ako hostku Zuzku Dohnalovú, s ktorou sa budeme rozprávať o jej detstve, dospievaní, ako aj o prvých praktických či pracovných skúsenostiach, až sa napokon dostaneme k jej rôznorodej službe pre Božie kráľovstvo, ako som spomínal v úvode. Ale teda hneď takto na začiatok viem o tebe, že pochádzaš z nedalekých Krasňan, teraz nemám na mysli tie pri Žiline, ale tie v našom hlavnom meste. Tak ako si prípadne spomínaš na svoje detstvo či dospievanie aj v kontexte s rodinou, priateľmi, záujmami, koníčkami, prípadne aj možno vierou či nevierou? No ja pochádzam z takej menšej rodiny, mala som jednu staršiu sestru, mala som také šťastné detstvo v úplnej rodine. So sestrou nás trochu vzdialoval veľký vekový rozdiel, ale s rodičmi som mala vždy blízky vzťah. Moja maminka sa vždy zaujímala o všetky moje kamarátky, poznala ich po mene, všetko, čo s nimi prežívam. A zasa s otcom som si vychutnávala také hlboké filozofické debaty a spájala nás tiež láska k matematike, k fyzike. Môj otec bol pre mňa človek, ktorý vie odpovedať na každú otázku. Ja som až v 17 zistila, že on vlastne nie všetko vie. A tak by to malo byť, že otec vždy sa vynájde. Áno, vedel mi vysvetliť matematiku do takej hĺbky, že som jej rozumela. Myslím, že to bolo také pozoruhodné na mojich rodičoch. Bolo to, že si pamätám, že ma vychovávali tak veľmi rovnocenne a s takou úctou. Môj otec často hovorieval, že dieťa je od 12 rokov partner. A tak sa naozaj ku mne správal. Napríklad pamätám si, že už keď som taký starší tínedžer, som strašne rebeloval, lebo som chcela niekam ísť, ale rodičia povedali, že nie, je zima, nemôže sa ísť skúpať. A ja som stále akože odporovala a hnevala sa. A potom mi povedali, že dobre, tak choď. A v tom momente ako keby mi zobrali vietor z plachiet môjho rebelstva. A ja som si vtedy uvedomila, že vlastne teraz sa musím sama rozhodnúť. Pozerala som sa z balkóna, zistila som, že naozaj je zima, ešte aj fúka. A vlastne som nešla. A to bola veľmi cenná lekcia pre mňa, lebo mi ukázala, že práve takýto rodičovský prístup vedie k výchove k zodpovednosti. Že nechajú ťa samú sa rozhodnúť, aby si vyhodnotila pre a proti. Áno. Áno, hovor, pokojne. Ale s rodičmi sme mali pekný vzťah, aj keď som sa vydala. Veľmi nám pomáhali kupovať pozemok, alebo aj keď sa nám narodili potom 4 detičky v krátkom čase, v 7 rokoch, nám boli veľkou oporou. Napríklad
bolo také obdobie, že každý piatok prišli a vyhnali nás von na rande a my sme mohli budovať ten manželský vzťah. Lebo každý rok nám na týždeň zobrali deti, postrážili a my sme mohli s manželom ísť iba sami dvaja. Najčastejšie sme ešte na bicykel niekam do Rakúska. Tak to je veľký luxus. Ale keď sa ešte vrátime do toho detstva, tak teda treba dodať, že nevyrastala si vo veriacej rodine. Či mala si aspoň nejaké možno na strane starých rodičov, alebo takto nejaké takéto kontakty, záblesky s praktizovaním viery? Veru, v našej rodine sa o Bohu nehovorilo, ani o viere. V škole nás učili, že náboženstvo je vedou prekonané a do kostola chodila iba babička, čo som tak usúdila, že náboženstvo už nemá čo dnešnému mladému človeku čo povedať, že je zastarané a kostol je to také historické pamiatky. Ešte možno k tomu detstvu si pamätám takú lásku k prírode, že nás rodičia brávali do lesa každú sobotu v lete, do Vysokých Tatier, na túry, na lyžovačky. To si tak veľmi cením. A stredná škola bola aká? Stredná škola, ja som chodila na gymnázium, ja som bola taký ten samý jednotkár, taký, že v ničom som nevynikala, ale snažila som sa. Najradšej som mala matematiku a chémiu, lebo to sa nebolo treba učiť, to stačilo rozumieť. To ťa učil otec, nie? To mi môj otec vysvetlil. Možno tak z gymnázia ešte pamätám, že som raz dostala na úlohu urobiť nástenku o zdravej výžive. A urobila som ju tak dokonale, že až som sa teda stala vegetariánkou na dosť dlhé obdobie, asi 10 rokov ma to držalo. A teraz teda už nie si vegetariánka? Vegetariánka už nie je, ale stále ten záujem o zdravú výživu, to mi ostal tá vášeň. Či takú dobrú nástenku si spravila, že ťa to proste presvedčilo na ten čas, že teda sa chceš stať vegetariánkou? Áno. To je teda veľké povzbudenie. A keď sa postupne posunieme možno k vysokoškolskému štúdiu, ktoré bolo teda zamerané na na štúdiu manažmentu, tak tam sa zároveň spoznala aj so svojím budúcim manželom, Vladom. A tak ako si prípadne možno spomínaš na tvoje teda toto študentské obdobie, prípadne aj moment zoznámenia sa s tvojim budúcim manželom? Študovali sme fakultu manažmentu, čo bolo super, lebo to bolo po anglicky. V tých prvých rokoch my sme mali iba amerických profesorov a to bolo ako keby vás hodili do vody. Proste my sme nevedeli až tak dobre anglicky, ale museli sme v takýchto kníh študovať. A bol to naozaj dobrý spôsob učenia sa jazyka. S manželom sme boli spolužiaci, doučoval ma matematiku. Takže už nie je otec, ale... Dodnes si z nej veľa nepamätám, ale... Áno. Škola bola dobrá aj v tom, že my sme už v 3. ročníku začali podnikať, takže vlastne to, čo sme sa v škole učili, teóriu, to sme potom tak trochu aj v tej praxi mohli a to vás teda tak nejako nakoplo, že teda okrem teda školských povinností a nejakých iných, možno aj školských takých, by som povedal, že benefitov, tak vás teda ako keby rovno nakoplo, že poďme podnikať, alebo čo bolo teda tým skutočným motívom k tomu, že teda si spomínal, že na škole sa vyučovalo po anglicky a teda vy ste chceli ako keby ešte to navýšiť, tú úroveň toho vzdelania, že vydávať tieto ekonomické noviny v angličtine. No, ono to vzniklo tak, že my sme už asi rok spolu chodili a sme sa raz vrátili z takej stáže v júli domov a nevedeli sme si nájsť proste žiadnu brigádu, ani on, ani ja. Všade nás odmietali a my, že tak čo budeme robiť? Tak bolo už 5 rokov po revolúcii, tak my, že tak poďme podnikať. To bolo také moderné vtedy. Ja som chcela dovážať orieškové maslo a môj manžel, že on rád číta noviny, a že poďme urobiť taký súhrn novín a preložíme ich do angličtiny a naši profesori, ktorí nás učia, ktorí nevedeli, čo sa deje v našej krajine, vtedy ešte neexistovali žiadne noviny po anglicky, že budú aspoň vedieť, čo sa deje. Takže to bol ten nápad. Hej, ale teraz spomenula si, že teda 5 rokov po revolúcii, tak ešte v tých časoch asi neboli nejaké možno moderné technológie a tak ďalej. Tak ako si máme predstaviť toto vaše podnikanie po praktickej či technickej stránke? Asi to nebolo, že ste to... Nemali sme vôbec žiadne peniaze. Prvý počítač bol nehorazne drahý, na leasing sme si ho zobrali. A pamätám si, že sme nemali peniaze ani na otvorenie účtu bankového, aby sme mohli vystaviť faktúru. Prvé objednávky sme faxovali z práce mojej mamy, ale v dosť krátkom čase sa nám podarilo nájsť zo pár zahraničných klientov, ktorí mali o náš produkt záujem.
Takže v priebehu mesiaca, 2, 3 zrazu sa náš študentský život zmenil a vlastne mali sme na krku takýto biznis. Kedy ste museli vstávať, lebo tak noviny asi vychádzajú skoro ráno, musia byť už v novinových vychádzajú o stánkoch. 4 ráno. My sme vlastne takto žili takmer celý zvyšok vysokej školy. Vstávali sme o 4, chodili sme spávať o 8 a sme proste pracovali, potom sme študovali, a možno nejaký čas bol ešte zahrať si ping-pong, tenis a to bolo všetko. Boli sme stále spolu s manželom, čo bolo dobré. Urobil to také základy pre taký dobrý partnerský vzťah, lebo sme boli partneri nielen priatelia, ale aj partneri v práci, v živote. Hej, ale treba to dať, že obaja ste boli neveriaci. Áno. A napriek tomu keď smeroval k takému záväznejšiemu spečateniu toho vášho vzťahu, teraz mám na mysli vašu svadbu, tak ste sa rozhodli mať tú svadbu v kostole. Obaja boli ste neveriaci, boli ste obaja pokrstení, pričom v rámci tej svadobnej prípravy ste si obaja spravili sviatosť prvého svätého príjmania. Tak bol už prípadne toto pre teba moment možno takého prvého kontaktu, zblíženia sa so živým Bohom, alebo skôr to pre teba znamenalo niečo iné, alebo čo teda pre teba znamenala tá svadba v kostole? No, ku koncu vysokej školy, už v tom 5. ročníku, sme sa teda rozhodli, že sa zoberieme a chceli sme mať svadbu v kostole, lebo moja sestra mala svadbu v kostole, tak som si myslela, že sa to tak robí, je to pekný interiér. Ale keďže sme nemali prvé sväté príjmanie, museli sme chodiť na také povinné katechézy. Bolo to taká som to tak brala, taká otrava a tak, ale niečo na tých katechézach ma zaujalo. Bolo to také nejaké zrazu uvedomenie si, že že to kresťanstvo, že to nie sú len nejaké rozprávky o Adamovi a Eve, o tom, že Ježiš že vraj chodil po vode, že to je niečo, čo človeka vnútorne premieňa. A to ma zaujalo natoľko, že som zaklopala na dvere nášho kresťanského stredka, ktoré pôsobilo na našej fakulte v tom čase. Takže začali sme naň chodiť, ja aj môj manžel, stretli sme tam našich spolužiakov. No a po promóciách v septembri už nám boli stredkári aj na svadbe, ktorá bola mimochodom tu v Pezinku v zámočku. A ešte v tom pôvodnom, tedy to nebolo ešte Šivák zámok, ale tradičný pezinský zámok. Áno. A aká to bola svadba asi? Maličká. Maličká vo veľkom zámku. My nepochádzame z veľkej rodiny, takže tak 50 ľudí. Z toho 20 tých stredkárov. Jasné. No ale teda čo to stredko? Lebo hej, na to stredko sme sa rozprávali ešte pred podcastom, že teraz ste chodili celých 7 rokov, tak to bol naozaj dlhý čas, kedy ako keby opäť mal Boh možnosť na teba pôsobiť, postupne si ťa získava tvoje srdce, tak možno, že ako si to vnímala, prípadne ako teba vnímali stredkači, ktorí asi boli možno podkutejší v tej viere, možno od danodenia mali s tým skúsenosti a pre teba, čo to bolo stále ako keby niečo nové, niečo neznáme, tak aký to bol pre teba čas? No prvé, čo si pamätám z toho stredka, bolo taký hlboký pocit, taká prijatie a lásky. A že som sa sama seba spýtovala, že ako súvisí to, že sú takí dobrí a láskaví s tým, že veria takým iracionálnym veciam napísané v Biblii. Že nešlo mi to do hlavy. Zažili sme naozaj skvelé spoločenstvo. Každý piatok sme sa stretávali, brnkali si na gitare, Božia láska, príď. Modlili sa spolu, vždy si niekto pripravil nejakú tému, o ktorej sme sa rozprávali. Stredkári boli veľmi takí trpezlivo odpovedali na všetky moje otázky a mala som ich veľa. Niekedy ma hnevalo, že na niektoré odpovedali všetci to isté. Napríklad som nechápala, že prečo chodia na spoveď. Ja som nevidela žiadny hriech na nich, ani na sebe, samozrejme. Hej, na jednej strane boli takí dobrí, takí dokonalí, prívetiví a potom my sa spovedáme, my máme. Áno, ja som sa chytala, že čo sa spovedáte a oni sa vždy iba tak zasmiali a nepovedali mi. Hej, či neukázajú ti spovedné zrkadlo, kde by teda? Hej, pamätám si aj, že som videla na nich tak veľa takého dobrého ovocia, že napríklad si nepamätám žiadne ohováranie, alebo pamätám si, že sme takmer vôbec nepotrebovali alkohol, na to, aby sme sa zabávali. Sme otvorili fľašu Cinzana na Silvestra a ešte 3 roky sme ho dopíjali. Hej, tak to bolo kabinetné víno. Chodili
Chodili sme na rôzne výlety, do kina, do UPCčka, na všaké chatočky. Bol to naozaj nádherný čas takého, hej, cítila som sa na tom stredku veľmi dobre, ale asi po takých 7 rokoch si pamätám, že som si to v sebe tak uzatvorila nejako, že som si tak uvedomila, že ja tým morálnym veciam akože verím to, čo Ježiš učil a aj chcem byť dobrým človekom. A sa mi to tak zdalo, že to tak stačí, chcieť byť dobrým človekom, ale že tým zázrakom, čo sa píšu v Biblii, alebo nejakým povinným chodeniam do kostola v nedeľu, že to naozaj, že nepotrebujem k svojmu životu a som si to tak v sebe uzavrela. Hej, no ale potom teda stredko sa tak nejako prirodzene po tých 7 rokoch rozišlo, už teda každý išiel smerom k svojim povinnostiam, či manželským, či nejakým pracovným a teda vaša cesta aj s manželom smerovala do susedného Limbachu, kde ste sa rozhodli si postaviť domček a ty si sa teda tak nejako rozhodla, že ako keby už možno tak aj prakticky začať vlastne praktizovať to, čo si sa naučila alebo teda pochytila na tom stredku. K svojim sviatostiam si pridala ďalšiu, sviatosť birmovania. Je tak? No, nebolo to celkom tak. Ale pokojne ma oprav. Stredko pokračovalo ešte, aj keď sme sa presťahovali do Limbachu, ale ja som vtedy zažila svoje skutočné obrátenie. No ako to teda bolo? Tak nás spokojne zober do tohto príbehu. Stalo sa to, už som mala 2 detičky, bola som na materskej a začalo sa to asi tou modlitbou. Pane Bože, daj mi viacej lásky k mojim deťom. Hej, to bola tá prvá. Pamätám si, že som túto modlitbu povedala po veľmi dlhom čase. Že ja som sa niekedy aj modlila, potom aj rok som sa nemodlila, ale túto si naozaj pamätám. Asi po týždni sa môj syn z ničoho nič začal zajakávať. Z chlapca, ktorý nemal ani 3 roky, ale už vedel krásne rozprávať v súvisloch vo vetách, sypal básničky z rukáva, sa zrazu zmenil na chlapca, ktorý nevedel povedať jedno súvislé slovo a začal ukazovať prstom na veci. A najprv som si teda nevšímala, potom som navštívila mnoho odborníkov cez logopéda, neurologa a všetko. No len aby som sa dozvedela, že nie je to tá detská zajakavosť, je to tá normálna zajakavosť, je to dedičné. Ja som sa sama zajakávala ako dieťa 4 roky a chlapcom to zvyčajne ostáva a uvidíme. No priznám sa, že som to neniesla veľmi dobre. Ja viem, že ľudia čelia v živote oveľa ťažším diagnózam a ťažším životným situáciám, ale pre mňa aj toto bolo nad moje sily. Asi sa vtedy začala rozpadávať taká moja životná filozofia, že budem šťastná vtedy, keď všetko okolo mňa bude dokonalé. A hej, toto moje životné krédo ako domček z karát sa začalo rúcať a ja som upadla som do takého zúfalstva. No a začala som sa modliť k Bohu, aby Boh uzdravil môjho syna. A ak som sa takto začala duchovne prebúdzať, tak som si náhodou otvorila jednu knihu. Nikdy som tie knihy, čo som dostávala od veriacich kamarátov, nečítala. Vždy sa mi zdali nudné. Ale túto som si prečítala. Bol to skutočný príbeh jednej ženy, bohatej Dánky, ktorá proste mala všetko. Kariéru, peniaze, proste dokonalý život a iba chcela zistiť, že či je niečo pravda na tom, že Boh je skutočný. A tak si začala čítať jedného dňa Bibliu a ona tú Bibliu poňala úplne, že doslova. Keď Boh povedal proste a dostane, tak ona začala prosiť, Bože, ak si, zjav sa mi, jej sa Ježiš zjavil a on ju tak obrátil a úplne ju viedol, úplne zázračným spôsobom. On ju obrazmi viedol tam, kde jej srdce horelo, proste do nejakej nebezpečnej situácie, kde by nikto iný nešiel. To bola taká túžba v jej srdci. Boh ju nakoniec poslal do vojnou sužovaného Jeruzalema. A ona proste úplnou radosťou sa zdala úplne všetkých peňazí, úplne bez peňazí, iba proste Boh ju viedol, išla tam a starala sa o siroty. Zo ženy, ktorá bola materiálne založená, sa stala ženou, ktorá prestierala na stôl. V čase, keď ešte nemala na ten stôl čo položiť. Tak silná bola jej viera.
No aj keď túto knihu dočítala, tak som si povedala, že to nemôže byť pravda. Boh nemôže byť takýto skutočný, takýto živý, takýto... A vtedy som videla taký obraz. Ako keby dve cesty. Jedna cesta, to bola tá moja vlážna viera, po ktorej môžem kráčať. A potom druhá cesta sa od nej odchylovala do nejakého iracionálneho sveta, kde toto, čo som teraz prečítala, je skutočné, reálne. A ja som vtedy Bohu povedala, že dobre, Pane, ja skúsim veriť, že toto je pravda. Na 1 mesiac. Skúšobná doba. Áno. A v zápätí ja som musela uveriť absolútne, lebo v zápätí som Bohu povedala, že no dobre, Pane, ale keď si toto urobil v živote tejto ženy, tak to bude platiť aj v mojom živote. A ja si už bohužiaľ nepamätám, koľko času uplynulo od toho, čo som toto Bohu povedala. Ja som možno už na to po pár dňoch aj zabudla tak trochu, ale Boh nie. Lebo o pár dní som potom prežila krst Duchom Svätým. No pokojne nás zoberaj do tohto príbehu, ak chceš tam tú onú noc, alebo ako... Že čo to presne vlastne, to ako si to máme predstaviť, toto krst Duchom Svätým, alebo... Bola som doma sama, dala som detičky spať po obede a zavrela som dvere, pamätám si, že ak som mala kľúčku v rukách a zrazu som proste tam ostala stáť a začali mi z očí tiec slzy, začala som proste plakať, ako keby nejaké svetlo vošlo do mňa, lebo ja som zrazu, ja ti to neviem povedať, keď poviem, že videla, tak to není dobrý výraz, ale ja som zrazu videla, v akom stave je moje srdce. Ja som sa videla ako keby Božími očami a ja som iba začala hovoriť I'm sorry, je mi to tak ľúto. To neboli slzy nejakého žiaľu, to boli slzy údivu, úžasu, takého pokánia, takého... Neviem, ja som proste zrazu uvidela svoj hriech. Nikto mi nemusel povedať, že mala by si ísť na spoveď. Ja som proste vedela, že na tú spoveď chcem ísť. Aj som išla na takú generálnu, trvala 1,5 hodiny. A ten kňaz, pamätám si, že iba ďakoval Duchu Svätému a ja som sa tak spýtovala, že kto je Duch Svätý? Nerozumela som mu. Ale potom ja som dostala strašný hlad a smäd po modlitbe. Ja som sa nevedela dočkať, keď deti a manžel pôjdu spať večer a ja som sa modlila aj 1 hodinu. To mi vtedy prišlo strašne dlho. Dnes už je to normálne. Ale no a pri každej modlitbe sa ma Boh dotýkal a jednoducho otváral ako keby jednu komórku srdca za druhou a zapaloval tam svetlo a uzdravoval ma, menil ma, hovoril ku mne a ja som plakala. Úžasné. Také obdobie takých... Trvá to stále, ale také intenzívne obdobie takých slz trvalo asi 3 mesiace. Ja som začala chodiť na omšu a vždy, keď začali spievať žalmy, ja som nevedela udržať slzy. Alebo som išla na chvály. Tedy ešte chvály boli iba na jednom mieste v Bratislave, v Martindome. Ja som tam prišla a po 5 minútach som klačala a v slzách som proste prežila celé chvály. To sa nedalo inak. Jednoducho. Ja som si potom aj začala otvárať tie knihy, ktoré som dostávala celé roky od svojich dobrých kamarátov veriacich a tam som sa vlastne dočítala, že krst Duchom Svätým, krst ohňom sa volá aj krst slzami. A vtedy som vlastne pochopila, že toto je to, čo ja vlastne teraz prežívam. No a ako to napokon dopadlo potom s tým synom alebo aj s ďalšími deckami? No, napriek tomu, že sa mu ten stav zhoršoval, tak ja som cítila zrazu obrovskú radosť. To bolo také zaujímavé, že... Je taká premena zmýšľania vlastne, že ako keby ťa to netrápilo, že teda čo sa to deje, prečo sa to deje práve mne, ale... Áno. Hej. No, synčok sa zajakával asi 1,5 roka a potom to spontánne prešlo. Áno, ale ja už som sa...
ja som sa potom už ani nemodlila za jeho uzdravenie, sa priznám. Ja už som vedela, že sa má modliť za svoje uzdravenie. A že ten Boh sa už stal, ako keby predtým bol iba také nejaké piatkové hobby a stal sa pre mňa vzduch, čo dýcham. Ja som si to takto aj zapísala do svojho denníka modlitbového. A predsa si môj údiv, keď o pár rokov na to som prvýkrát počula chválovú pieseň, že ty si vzduch, čo dýcham. Hej, to je tiež taký šláger. Áno, tak to bolo také pekné. Tak, a potom sa zakávali aj ďalšie 3 moje deti, tiež presne v tomto veku, ale to už som... Už si bola pripravená. To už som neprežívala. Vyzbrojená takto. Duchom Svätým, jeho slzami. No a to už ste teda boli v Limbachu a tam už teda prišlo aj na tvoje také možno praktizovanie viery, už si pravidelne chodila do kostola, na svätú spoveď, aj si sa zapájala do rôznych služieb. Vo farnosti aj teda spolupráci tuto s Feromoškom alias Pádrem, ktorý takisto bol v našom podcaste. Ak odkaz niekde tuto hore bude visieť na tento podcast, ktorý ste ho nevideli, tak ako sa ti prípadne možno s ním spolupracoval, alebo ako sa si prežívala tieto praktické prvky viery? Áno, asi 3 mesiace po mojom obrátení si pamätám, že prišiel do našej farnosti otec František Moško, alias Padre. A to bol kňaz, ktorý mal veľkú charizmu na prácu s mladými. On ich brával na hory, na rôzne horolezecké výstupy, začal robiť letné detské tábory. Ale vedel to aj s nami, venoval sa aj rodinám, robil opekačky, rôzne stretávania sa, na zamrznutých jazerách sme hrávali hokej. Takže áno, tým ako som sa obrátila, som začala v tej farnosti žiť, začali sme robiť také rodinné tábory. My sa veľa nasmiali vždy pri vymýšľaní tých hier, pri zduchovňovaní každej bláznivej hry. Tiež som začala spievať tie piesne, ktoré som poznala z UPC, som začala spievať na detských omšiach. A potom neskôr som spievala aj dlhé roky aj v našom farskom zbore. No tiež v časopise. My sme mali taký malý farský časopis. A tam si mala na starosti duchovné slovo a takú rubriku, že predstavujeme vám. Niečo podobné, ako ty robíš. To boli také prvé podcasty ešte. Ano. Bez YouTube, bez Spotify. Áno, to ma veľmi bavilo. A tiež si pamätám na to, keď som robila s deckami, mladými, také divadlo z Božej kancelárie, ktorému som napísala aj scenár. To som tuším videl. Ale... Sa hralo v Limbachu. Naozaj? Tam v kostolíku. Som tam niekde na choruse sedel. Sranda. Hej. A ten scenár, on vo mne tak nejako vytriskol po tom, čo som sa začala už aj modliť za pár ľudí. A ja som videla v nich takú veľkú pochybnosť, že či Boh počuje ich modlitby. A ja som chcela to tak nejako vyjadriť, že nebojte sa, Boh vás počuje. Boh takto odpovedá a z toho vznikla vlastne to divadlo pre deti. Hej. Ale keď sa posunieme ďalej, tak tvoj nový kamarát Duch Svätý ťa postupne pozýval aj do ďalších nejakých kurzov, alebo teda modlitebných stretnutí, rôzne charizmatické kurzy aj v susednom Rakúsku, aj tu na Slovensku. Môžeme spomenúť aj funkciu prekladateľky na seminároch Otcovo srdce. Tak ako si prípadne spomínaš na toto obdobie, alebo tieto skúsenosti? Áno, mne takí zrelší kresťania z Martindomského spoločenstva mi odporúčali, že mám ísť na duchovné cvičenia do Rakúska, Elijah Houseu. A keďže som vedela po anglicky, tak som išla. Sa to volalo, že škola duchovného rastu. 2 týždňa, bolo to veľmi, veľmi dobré. Naozaj nás tak viedli k takej intimite s Bohom, takej zakorenenosti a k takej vnútornému uzdraveniu od rôznych lží, neodpustení, od súdov. Tieto kurzy započali vo mne také vnútorné uzdravovanie ešte. To, čo Boh už robil vlastne od prvej chvíle obrátenia, tak to oni mi ako keby vysvetlili aj takto. Pamätám si, že ma tam zaujala taká tá jednota naprieč. Tam boli ľudia proste z rôznych jazykov, rôznych krajín a aj rôznych denominácií. A páčilo sa mi, že tam nikoho nezaujímalo, že či som z katolíckej cirkvi alebo akej, že a vtedy tam som prvýkrát tak videla,
že čím bližšie je človek pri Bohu, tak tým menej ho zaujíma náboženstvo a tým viac ho zaujíma už iba samotný Boh. A to bolo ešte v čase, keď Otcovo srdce neexistovalo, ale neskôr teda prišlo Otcovo srdce na Slovensko a aj tam som bola. A sa mi ten kurz veľmi páčil a potom som tam začala aj pomáhať v tíme ako prekladateľka Hoxarovcom. Uh-huh. Čo bolo tiež veľmi pekné, lebo ja som prekladala aj som videla, ako sa modlia za druhých. Vlastne sedela som pri nich. Hej, tak si už bola naozaj taká aktívna katolíčka. Uh-huh. Až potom neskôr prišla pozvánka aj túto z Pezinka, z Pezinského spoločenstva priamo od Martinky Šipošovej, ktorú sme mali takisto v podcaste. A teda bola to pozvánka do týmu Alfa kurzu, ktorú si najskôr možno odmietla, neskôr si ale teda ju prijela s veľkou vďakou. Tak ako si prežívala túto službu, alebo toto pôsobenie? Stále prežívaš? Myslím si, že Alfa kurz momentálne stále prebieha. Áno, no ja priznám sa, že ani neviem presne, prečo som to najprv odmietla, ale ja si myslím, že ja som si tak neverila, že ako ja môžem evangelizovať, keď ja vlastne aj ľudí z mojej blízkej rodiny neviem ako keby nejako obrátiť alebo čo. A potom myslím si, že druhý taký dôvod bol, že pamätám si raz Robert na Otcovom srdci hovoril takú vetu, že viete, Boh má veľa služobníkov, ale málo milovníkov. A ja som vtedy tak Bohu povedala, že dobre Bože, ja budem tvojim milovníkom. Ako to potom prípadne rozumieť, že teda milovník versus služobník? Že predovšetkým chcem byť tá Mária, ktorá sedí Ježišovi pri nohách. Nechcem byť tá Marta, ktorá je pohltená tou službou a nemá ako keby čas rozvíjať ten vzťah s Bohom. Proste vtedy som pochopila, že mojou prioritnou úlohou je rozvíjať tú intimitu a vzťah s Bohom. No ale tá pozvánka teda prišla od Martinky aj o rok. Vtedy už nás pozvala viacerých aj na takú konferenciu Alfy, ktorá je pre všetkých, ktorí majú túžbu začať organizovať Alfa kurz v ich farnosti. A tá konferencia, myslím si, že to bol taký zlomový bod. Tam som pochopila, že kurz Alfa je kurz Ducha Svätého a že by som bola veľmi rada jeho súčasťou. Uh-huh. A súčasťou tohto kurzu sú aj teda tzv. Príhovorné modlitby alebo modlitby uzdravenia. Uh-huh. Tak prípadne, čo možno táto forma modlitby pre teba znamená, alebo ako si ju vnímala, ako ju vnímaš naprieč celým svojím životom? No, ja mám pocit, že odkedy ma Boh obrátil, tak ma ako keby neustále uzdravuje. Ja vnímam to, že to je vlastne jeho spôsob nášho posväcovania alebo toho duchovného rastu. Že ako keby Boh používa úplne všetko, čo zažívame. Najradšej teda využíva práve také tie ťažké časy, tie skúšky, tie obdobia, kedy čelíme niečomu ťažkému, kedy sme v takom ohni tej skúšky a presne ako zlato sa skúša ohňom až keď sa zlato rozstaví v peci, až tedy tie nečistoty vyplávajú na povrch. Uh-huh. Tak aj my musíme byť ako keby pritlačení tými okolnostiami, aby tie nečistoty tak vyšli z nás a aby sa dostali keby na to svetlo Božie, aby Boh mohol na ne zasvietiť, aby mohol nás viesť k odpusteniu alebo k nejakému pokániu alebo nejakom zrieknutiu sa nejakých nepravd, ktoré máme v svojom srdci zapísané. A máš prípadne aj nejaké konkrétne skúsenosti alebo svedectva z takejto modlitby alebo možno v tvojom živote alebo v živote tvojich blízkych? No tých svedectiev je kopec. Si ťa pamätám ako veľmi takú horlivú v týchto svedectvách aj na Alfa kurze, kde sme boli teda spolu a veľmi často si teda povzbudzovala druhých ľudí rôznymi okolnostiami alebo takto svedectvami zo života. Tak možno také niečo, čo ti prvé napadne alebo čo sa ti tak najviac vrilo do srdca? To je
to sa nedá takto povedať, lebo takých maličkých alebo uzdravení som zažila toľko veľa, že neviem teraz povedať, že jednu takú vec. Čiže postupne to je takými malými krôčkami, hej, takými malými uzdraveniami, až potom to dospelo k takému, že naozaj už s tým Bohom si bola zajedno. Alebo teda, keď to skúsime možno inak obrátiť, že teda, alebo hej, aj modlitba uzdravenie, teda forma modlitby a modlitba aj u teba sa teda vyvíjala možno celým tým procesom od neveriacej cez hľadajúcu až po teda takú už praktizujúcu, charizmatickú kresťanku, tak možno ako by si možno pomenovala tento tvoj prierez modlitbou odvtedy až po teraz, ako si ju vnímala vtedy, ako ju vnímaš teraz, čo pre teba znamená tá modlitba? Prípadne možno aj nejaké tipy, odporúčania pre ostatných, ktorí možno tápajú tiež dlhodobo v modlitbe alebo nejako zakopávajú. Hej, bol to proces. Samozrejme, že u mňa to bolo od začiatku toho obrátenia vlastne niečo, po čom som túžila, ako smedná laň po vode naozaj. Kedy ma Boh uzdravoval, očisťoval, hovoril mi, zjavoval mi veci, odpovedal mi na otázky. Po dlhších rokoch som si tak ustála takú štruktúru nejakú, ktorú má asi veľa ľudí, že je tam proste nejaká tá vďaka, nejaká chvála, čítanie niečo z písma, potom rozjímanie nad tým, potom priestor aj pre Boha, aby mi hovoril do života, potom je tam spev v jazykoch, prípadne potom prihovorné modlitby za druhých, za seba. Teraz v poslednom období sa tak učím nejako chodiť v tej kontemplatívnej modlitbe práve, iba takým tichým nazeraním na Pána. Hej, čo by som poradila iným? No, ťažko. Ja si myslím, že každý má tú svoju cestu a každý cíti, čo je pre neho tá najlepšia modlitba, ktorá jeho dostáva najlepšie do tej Božej prítomnosti, alebo sme každý iný, ale určite nejako sa nesiliť. Nemať tú modlitbu ako povinnosť. A ako náhle ja som cítila, že už si tú modlitbu tak odklikávam, tak som si hneď povedala, tak ja nebudem mať pevný čas na modlitbu, že budem sa modliť iba keď chcem. Aha. Ale samozrejme je dobré mať pevný čas na modlitbu. Ja mám napríklad teraz, že ráno. Ale hej, nebrať tú modlitbu ako nejakú povinnosť. Lebo je veľký rozdiel, keď idem do modlitby s tým, že mala by som sa pomodliť, a veľký rozdiel je, keď túžim sa pomodliť. A Boh to cíti. To je ako keby na rande prišla dievčina a ty by si cítil, že tam je iba z povinnosti. A už sa pozerá na hodinky, no už kedy už bude môcť ísť. A jednoducho, hej. A potom je dobre si aj nejaké také miesto urobiť v dome. A viem, že je to ťažké. Ja sama nemám vlastnú izbu a musela som si nájsť taký čas, kedy manžel není v spálni a on už zasa vie, že ja potrebujem ten priestor, takže proste vymôcť si ten svoj osobný priestor. No a tiež možno modliť sa nahlas pomáha nezaspať a koncentrovať myšlienky. No a potom a zapisovať si to, ak niečo vnímame od Boha, nejaké uzdravenie, alebo proste niečo nám proste zjaví, niečo porozumieme z písma, tak zapísať si to. A nebáť sa aj Bohu klásť otázky a ostať ticho. Aha. Nielen hovoriť, ale aj povedať, teda vyliať si pred Bohom to srdce, povedať mu, čo nás trápi, ale potom sa Boha spýtať, Bože, ako to ty vidíš? Prosím ťa o tvoje svetlo do tejto situácie. A ja možno ruka v ruke s týmto kráča je taká možno ďalšia veľká skúška pre nás kresťanov, a to je teda vnímanie alebo počúvanie toho Božieho hlasu, či už v rámci modlitby a aj mimo modlitby. Tak prípadne, aké máš s týmto skúsenosti, alebo ako možno tuto sú nejaké tvoje tipy, odporúčania do toho, aby sme vedeli čo najlepšie alebo najsprávnejšie rozvýšiť ten Boží hlas v našich životoch. Hej, mnoho ľudí si neuvedomuje, že vníma Boží hlas, ale ja som presvedčená o tom, že každý jeden kresťan, ktorý úprimne skutočne odozdal svoj život Kristovi, vníma Boží hlas. Že
bez neho, bez toho hlasu Ducha Svätého by kázne a všetko, čo aj v písme čítame, bolo iba taká suchá litera. Tá naša viera by bola taká suchopárna, ťažká. Je to práve Duch Svätý, ktorý dáva tým slovám živosť. Je to on, ktorý spôsobí, že sa nás niečo dotkne, že sa niečo dotkne nášho srdca, že to má moc a silu nás aj zmeniť alebo pohnúť k niečomu. Takže hej, predovšetkým si myslím, že je to normálna súčasť kresťanského života. A aj v písme sa hovorí, že moje ovce počujú môj hlas. A takisto my vieme napríklad z písma, že máme milovať. Hej? Ale čo to je? Čo to znamená milovať? A to je práve Duch Svätý, ktorý nám vysvetľuje a učí nás, že niekedy milovať znamená niečo povedať, niečo povzbudivé. Niekedy to znamená niečo nepovedať. A to je práve to, čo robí Duch Svätý, že nám vysvetľuje vlastne písmo, vysvetľuje nám, čo to znamená. Učí nás. A Ježiš to hovorí v Svetom písme, že môj Otec vám pošle tešiteľa, Ducha pravdy, ktorý vás naučí a pripomenie vám všetko. A presne to Duch Svätý robí. Napríklad prežívam nejakú situáciu ťažkú a on mi zrazu pripomenie slova, ktoré mi povedal môj spovedník pred 0,5 rokom. A už dávno som na ne zabudla. A zrazu tie slova jednoducho vrhnú svetlo do tejto mojej situácie a spôsobia, že zrazu vidím alebo chápem inak. Hej, čiže možno nebrať ani tie myšlienky tak nejako na ľahko, alebo teda, že toto nie je od Boha, toto nie je od Ducha Svätého, že možno mnohí z nás čakajú také nejaké veľké príhovory, alebo neviem, si im Boh zjaví, ako Mojžišovi, a teraz budú rozprávať z tváre do tváre, ale že možno fakt, že v hĺbke svojho srdca hľadať a rozlišovať tieto rôzne pohnutky alebo myšlienky, ktoré nám Boh chce nejako... Áno, Boh k nám nehovorí počuteľným hlasom, ale hovorí k nám v našich myšlienkach, v obrazoch. A niekedy nemám ani obraz, ani žiadnu myšlienku, ale zrazu jednoducho si dám Bohu nejakú otázku a zrazu viem odpoveď. Jednoducho niekde v hĺbke srdca je to také hlboké uvedomenie si nejakej pravdy. Je to iba taký ako keby záblesk, ale keď si to chcem zapísať, tak niekedy mi to trvá aj 10 minút, kým si to celé zapíšem. Hej, niekedy... hej. Hej, treba byť teda naozaj vnímavý a veľmi citlivý na to, že kedy to príde, ako to príde. A keď sa možno posúdime troška do prítomnosti alebo súčasnosti, tak ako možno momentálne vyzerá tvoje prežívanie viery každodenné, alebo teda tvoja služba vo farnosti či v cirkvi, tam doplníme teda, že aktívne sa venuješ momentálne aj birmovancom na stredkách, tento alfa kurz je momentálne stále aktuálny, alebo máš prípadne možno nejaké nové výzvy či túžby vo svojom kresťanskom živote, ktoré by si rada ešte absolvovala? Áno, je pravda, pôsobím v alfa tíme a tiež som sa začala venovať aj birmovancov, lebo pán farár hľadal. A keďže som sem zapísala môjho syna, tak som sa prihlásila, že dobre, pomôžem. Tiež pomáham s takým projektom prekladu jedného biblického kurzu, ktorý je zatiaľ iba v angličtine a ktorý je veľmi, veľmi dobrý a zatiaľ teda nebol preložený. Mňa osobne to najviac ťahá do tej modlitby vnútorného uzdravenia. To je pravda. Ale aj takého fyzického uzdravenia. Celkovo do týchto modlitieb za ľudí, sprevádzanie ľudí v tej modlitbe. To je taká moja srdcovka asi. Tomu by som sa rada venovala. Hej, niečo ako tá modlitba uzdravenia, čo bola aj na alfa kurzoch a takto, hej? Či áno, niečo možno ešte konkrétnejšie, alebo také? Ja som aj bola. Mala som takú príležitosť byť v tíme Randyho Clarka v Brazílii na misiách, kde sme sa modlili za uzdravenie. A neviem, či poznáš Randyho Clarka, to je taký boží... Hovor mi to meno niečo, taký boží služobník, pomazaný vlastne aj tým darom uzdravovania. A veľmi pokorný človek. A
tam som vtedy pochopila, až som nechápala, že prečo ma to ťahá do tej Brazílie. Ja som proste vedela, že tam mám ísť. Nikdy ma modlitba za telesné uzdravenie nejako nezaujímala, priznám sa. Vždy Boh robil v mojom srdci, iba upratoval proste to vnútorné uzdravovanie, ale nikdy som nezažila nejaké telesné. Ale až tam som pochopila, že ako vlastne to telesné uzdravenie súvisí s tým vnútorným. Sám Randy nás učil, že keď sa rozprávame s tým človekom a zistíme, že má nejaké neodpustenie, že ani sa nemáme modliť za telesné uzdravenie. Že najprv máme to človeka viesť k odpusteniu, že to je proste základ. Že Boh vždy, keď sa človeka dotkne, uzdraví ho celého a cieľom toho dotyku je pritiahnuť si toho človeka bližšie k sebe, do intimného vzťahu s ním. Uh-huh. Toto bolo zhruba asi v akej fáze tvojho života? To bolo tesne potom, ako začali kurzy Alfa. To bol taký ten môj podnet, že jedna z tých tém toho kurzu bola, že uzdravuje Boh aj dnes. A ja teda ako členka toho Alfa týmu som si musela odpovedať, že vlastne ani neviem, rada by som to zistila. Takže tedy som otvorila knihu od Randyho Clarka, kde písal o tej moci Ducha Svätého uzdravovať, a tá kniha ma proste chytila úplne za srdce a som si pomyslela, že fúha, ja by som sa rada s týmto človekom porozprávala osobne. Uh-huh. A potom som zistila, že je to možné. Že on proste chodí na misie so svojím tímom a vždy pozýva aj 100 lajkov, ktorí tvoria taký širší tím, ktorí teda môžu byť účastní toho výjazdu. A ja som tam vycestovala aj so svojou dcerou Evičkou. Asi pred 2 rokmi. Hej, pekne. A čo birmovanci poslúchajú? Asi teraz sa možno vymenili karty alebo pozície, kedy ty si bola tá na stredku, ktorá kládla neustále také otázky a zákernosti rôzne, čo toto, čo preto. A teraz asi zažívaš takéto otázky z úst birmovancov, tak cítiš sa už taká podkutejšia, odhodlanejšia? No, ja by som bola vďačná za akékoľvek náročné otázky. Ja ich vyzývam, aby mi dávali provokačné a ťažké otázky, pretože som si istá, že akokoľvek otázku majú oni, ja som si ju kladla určite tiež. Uh-huh. Lebo ja som bola taká, že som potrebovala všetkému rozumieť. Ja mám teraz strašne zlatú skupinku. Oni sú takí, väčšina z nich už aj chodí sem na stredka do kláštora, že sú takí aktívni, naozaj túžia po tom Bohu. Je to vidno. Takže s nimi není práca možno až taká akoby ako z chlpatej deky, ale zasa je to výzva, lebo oni chcú ako keby tú živú vieru zažiť. A tá neviem, či sa dá odovzdať nejakými poučkami. Tam to je... Hej, tu si už taký vyšší level zažila. Je to výzva, áno. No ja som mal takú naozajstnú výzvu. Keď si ešte spomeniem na svoje birmovanecké alebo teda animátorské skúsenosti, tak tam naozaj to bolo niekedy zázrak, 5 minút, aby bolo ticho, aby som tam nejak udržal ich pozornosť. No tak vtedy treba dodať, že príprava trvala tak necelého pol roka, teraz je to myslím si, že rok a pol, takže tam sa už dá s tými ľuďmi si vytvoriť aj nejaký vzťah, aj nejako získať si ich možno náklonnosť či pozornosť. A keď sa teda úplne na záver ešte vrhneme za oponu a pozrieme za oponu tvojich koníčkov alebo nejakých záujmov, tak čo teda, čomu sa rada venuješ, prípadne čomu sa chcela venovať? No, rada by som sa venovala, ale priznám sa, že momentálne všetok môj voľný čas trávim nejako duchovne. Buď som na nejakom stredku, alebo sa na nejaké stredko pripravujem, alebo som na ofe, alebo niekde. Ale teda mávam aj obdobia, kedy nemávam toho tak veľa a vtedy rada čítam napríklad detektívky Agatu Christy. Uh-huh. A rada malujem obrazy, alebo aj šijem patchwork obrazy. Aké obrazy? To sú také z kúskov látok. Uh-huh. A však pritom sa dá aj rozímať alebo modliť, nie? Áno. Tak štrikovať a... Áno. A rada aj sa vrtám v záhradke, aj keď aj vždy, keď trhám bulinu, tak mám taký rozhovor s Bohom, že si tak predstavujem, že aj on takto trhá tú bulinu v záhrade môjho srdca a sadí tam kvety cnosti. Aj oddeluje plevel od rastlín. Jedných napravo, druhých naľavo. No dobre, tak ďakujem pekne teraz za všetky tvoje odpovede. Toto je už naozaj záver nášho podcastu Pod kláštorom a ja ti teda ešte raz veľmi pekne ďakujem za tvoje hosťovanie.
a želám ti teda veľa požehnania a úspechov do tvojej služby rôznorodej, aj do tvojho pracovného či osobného života. Ďakujem. A veľká vďaka patrí aj vám, našim divákom či poslucháčom, že ste si opäť na nás našli čas a ostali nám verní. Rovnako tak zdravíme aj tých, ktorí si nás naladili práve tu a práve teraz, možno prvýkrát vo svojom živote. A pozbudzujeme vás teda do odoberania tohto kanálu, či na YouTube, či na Spotify, prípadne aj zanechajte nejaký odkaz, alebo nejaký koment, či povzbudenie, alebo aj nejakú konštruktívnu kritiku. Sme naozaj na všetko pripravení. Alebo nám prípadne dajte nejaký podnet na hostia, ktorého by sme mali do nášho štúdia zavolať, takto ako dnes Zuzku. Tak budeme sa tešiť na vaše odpovede, na vaše podnety a dovtedy vám všetkým želáme ešte veľa požehnania a krásne dni. Ahojte. Dovidenia.